Trate sú veľmi pekné, je to dlhé, veľa zákrut, takže mne sa to úplne páči. Blato ti vyhovuje, nevyhovuje? No blato mi vyhovuje, lebo som zvyknutý z autokrosu ešte z bývalého, takže to je super. Ide sa parádne, už to obschýna, je to rýchlejšie o moc a ide sa akože super oproti ránu. Problémy s autom boli neboli? Problémy sú není žiadne, akurát prevodový olej asi už nemáme, ale zatiaľ to drží. Díky.
Takže ja vám ďakujem, poprosíme o to, všetkých.